Nachádzame sa na záchranárskych dňoch pre celú rodinu, ktoré usporiadalo Ministerstvo obrany Slovenskej republiky a záchranárske zložky nám tu ukážu svoje záchrany. Horskí záchranári a vrtuľníková záchranná služba nám ukázali záchranu visiaceho horolezca. Policajné zložky Slovenskej republiky predviedli zaistenie páchateľa a zneškodnenie výbušnín. Prebiehala taktiež súťaž hasičov, v ktorej predvádzali záchranu osôb zo simulovanej nehody. Medzi najväčšiu zábavku detí patrili plynové masky a siréna, ktorú zabezpečila civilná ochrana. Člena civilnej ochrany sme sa spýtali, čo v rámci Slovenskej republiky civilná ochrana zabezpečuje. Tak čo zabezpečuje civilná ochrana, to je vlastne strašne široký záber, ale tak my sme v podstate kontrolné chemické laboratória civilnej ochrany a kontrolné chemické laboratória vlastne sa zaoberajú analýzou, detekciou a analýzou rôznych chemických látok, teda nebezpečných látok, chemických škodlivín. A čo zaujímavé ste sem dnes prišli návštevníkom ukázať? Dneska sme tu s mobilným chemickým laboratóriom, toto auto sa teda využíva hlavne teda na odber vzoriek pri havárii takého druhu, kde je potrebný teda náš zásah. Dorazíme teda na miesto určenia, hlavne teda zoberieme vzorku. A pokiaľ tú vzorku vieme spraviť mobilnou analytikou na mieste, tak tá prvotná analýza sa urobí tam. Pokiaľ nie, tak táto vzorka sa prevezie do niektorého z laboratórií, či už do Nitry, alebo do Ľubče, alebo do Jasova. A tam na stacionárnych prístrojoch sa teda určí, o akú látku ide. MTV Alexandra Knižová.